No, tak. Takže čaute, dnes sme si objednali, alebo dneska nám prišla pyrotechnika z Pepiro EU a ideme si to otvoriť. Presná postová služba. Drž. A kolega podrží. Mi ho podrží, hej. Raz. Wow. Krabica. Krabicu máme. Kde som dal nôž? Kde som dal nôž? Pod. No. Na nôž. No a hodně opravdu orgasmus. Ale máme plnú krabicu. Takže máme úplně kapíro. Lidl, pozor na to. Pomaly. To veľké bolej mi dali. Počkaj, nehádzi to tam. Nerobí tu bordel, počkaj. Odprezentujeme toto. Vidíš, co to tu máme? Ale no, majú šťastie. Gulky. Máme tu guletný Hellbeast. 12 kusov balení. Tie bude Juro púšťať z ruky. No, to sú moje. Je to od Klasek. Jednotka. Ideme ďalej. Aj tu nejaký papier, hej. Bude asi doklad. Máme tu Dumbu. Dumbum sa dá po 20 kusov. 3krát. Tak to šiel. Pirát 100 kusov. dvakrát delová rana. Delová rana. Dúfam, že to bude delová rana. Pozrieme. Vyzerá to dobre, to je ťažké dosť. Takže ideme hodiť balkóna. Prinesieme videjko. Hádžeme z balkóna delovú ranu, ako sa otvorí kufor auta. To sú teda papiere. To je bomb. To je 5 kusov Dumbum. 5 kusov Dumbum. Neviem, či sú to moje, alebo Tvoje, ty si tvoje neobjednal. Jurkové super Black Petardy. Hneď sa pozrieme. No. Nevyzerá to moc lákavo a... Všimne si, keď mu zoberiem jeden papier? Uvidíme. Ak vie počítať, tak si to všimne. Ale v Jurovom prípade to asi nebude. Nie je to tak pre neho, to práve orechové. No. Ale ďalej. Bomb. To je... Nie, Jurové alebo... Jurové. Teraz Jurova. Jurov nusák, ako? Nusák. Dobre, ďalej tu máme mini Dumbum, to je moje. Máme... A máme tu... Jurové rakety. Jurové rakety. Čo sú teda... Devil Rocket. Ďalej tu máme veľa papierov. Je to všetko? Takže... Tak. Máme to všetko. Dáme to. No. Trocha z výbavičky na Silvester. Ale to je len naozaj trocha, to je málo ešte je to. Videjko zo Silvestra priniesli. Čaute.